'Cause I'm just a teenage dirtbag, baby. Yeah, I'm just a teenage dirtbag. Svoju opravu som začal tým, že som si zovihol kolobežku s dvíhakom na auto, iný som nemal. A na kolobežke chcem vlastne opraviť rihy, ktoré sú po havárii od cesty a od auta. Takže si zoberiem epoxidovú plastelínu, ktorú naniesiem, rozmiešam si ju v prstoch a naniesiem ju na kov a týmto upravím to šrobovákom, nechám troška vyschnúť, oblepím páskou a bude sa striekať. Svoju robotu som začal tým, že som si rozmiešal epoxidovú plastelínu a naniesol ju šrobovákom na to a vymodeloval. Potom som si to oblepil páskou a nastriekal to čiernym matným sprejom, takým, aký je rám. A potom som sa mohol vrhnúť na ďalšie časti. Takže ďakujem Lamax kamere, že mi to nenatočila, ako som to oblepil a ako to vyzerá. Podľa mňa to vyzerá celkom fajn. Počkám, kým to zaschne. A môžeme sa vrhnúť na ďalšie. No takže to je taká odstranina aj zo spodu. A ideme to robiť. Tuto som spravil také rozhodnutie, že to už modelovať nebudem, ale iba to oblepím a nastriekam čiernym matným sprejom. Takže tu môžete vidieť, že som si to už oblepil, tá páska celkom nedrží a môžem sa vrhnúť na striekanie s tým matným sprejom, ale tak hneď, že nebudem striekať druhú vrstvu, hneď z hurta to budem striekať tak, aby to nestekalo. Mala by to byť matná čierna. Zatiaľ ako matná to nevypadá. A čo už? Vidím ďalšie. A potom by som chcel troška tejto hrdzy zbrúsiť a nastriekať to. Takže môžeme sa vrhnúť na toto. No a tu som spravil ďalšie rozhodnutie, že tam nedám epoxidovú plastelínu, ale normálne si to iba oblepím, ale tá páska mi zase tam nedrží, lebo je to špinavé jak fras. A tú hrdzu tam veľmi nevidno, ale chcem si to spraviť, lebo ide na predaj. Ako môžete vidieť, tu som si zobral železný kartáč na akučku, ktorý spravil také rihy, že si to nepamätám. A spoiler, nezmestí sa tam. Takže to budem musieť robiť ručne ako debil. Tuto môžete vidieť, že som si skúšal zobrať aj tenký, taký s tenšou papulou, ale ani s týmto nešlo a budem to musieť robiť ručne. Som za farby debil. Tu môžete vidieť, že som sa už rozhodol, že to budem robiť ručným kartáčom ako debil. A robí to tiež rihy, lebo to má veľkú papulu a tenší nemám. Budem z toho asi plakať, keď to budem striekať. Ako môžete vidieť, tuto sa to ani oblepiť nedalo, takže som to musel nastriekať bez pásky, čo mi zašpinilo celý disk a musel som to čistiť. Tuto som sa rozhodol, že to budem robiť aj na opačnej strane a stále to robí rihy a nezmestí sa to tam a iným sa to nedá. A budem to za chvíľu striekať. Tuto môžete vidieť, že zase sa to nedalo oblepiť a zašpinilo mi to celý disk a musel som to potom tam čistiť ako kár. Tuto som sa rozhodol, že treba nastriekať aj košík, lebo z neho začala opadávať farba a ten košík je nový, takže ho idem nastriekať.
Tuto som ten košík začal zmontovať a začal som ho striekať, ktorý som potom dochytal ako pes a je špatný. Takže som sa mohol na prvom ňom vysrať a namontoval som to naspäť. Kolbeska je hotová. Máme košík streknutý, krásny čierny už celý, nie len zopár. Prvé miesto, ktoré mi natočila mamačka, ktoré som aj modeloval. Dobre. Hrdza, ktorú som spravil. Tu je ďalšia hrdza, toto som spravil. A toto. A ešte nás tu čaká tá brzda, ktorá spoiler sa mi nepodarí a budem musieť kúpiť novú, čo bude sranda. Takto dopadli moje ručičky, fajné monteročky. No a to bude koniec tohto videa a ďakujem, že ste to pozerali. Ďakujem všetkým odberateľom, že sa dostávam do 20. Budem happy a dám taký tieto špeciál s kukerinkami alebo dačo. Na leto mám, alebo možno to bude aj do Vianoc, mám pre vás jednu unikátku. Na to sa tešte. A v lete budú také tripy vychádzať, že z toho budete padať na riť z kukerinky. A takže čau, chlopy.